Varenie v pare patrí k najzdravším spôsobom prípravy potravín, uchovávajúci surovinám pôvodnú chuť, farbu a vôňu. Preto sme v Ete vyrobili tento parný hrniec, ktorý umožní jednoduchú prípravu zdravých pochúťok plných živín a vitamínov aj vo vašej kuchyni. Parný hrniec ETA sa skladá z nerezovej základne, troch priestranných varných nádob, misky na ryžu a nadstavca na varenie vajec. Varenie v našom parnom hrnci je veľmi jednoduché. Do spodnej nádoby nalejete vodu, do varných nádob naskladáte potraviny, nastavíte časovač a je to. Po uplynutí zadaného času vás hrniec zvukovým signálom upozorní, že je hotovo. Kompletné jedlo je uvarené takmer bez práce. Hrniec sa najlepšie hodí na prípravu rýb a morských produktov, hydinového mesa, zeleniny, zemiakov, ryže alebo húb. Tieto potraviny varením v pare nestratia nič zo svojej lahodnej chuti a množstva zdraviu prospešných látok. Vyznávači zdravého životného štýlu, ľudia s dietou, bojovníci s nadváhou, ale i gurmáni milujúci prirodzenú chuť pokrmov. Tí všetci ocenia jednoduché a zdravé varenie v parnom hrnci ETA. ETA tu je doma.